Ahojte, sme žiaci Strednej odbornej školy technickej Galante a predstavujeme vám náš model výťahu. Tento model vznikol vďaka firme Noak. Je to funkčný model výťahu, ktorý je vytvorený pre 3 poschodia. Riadiaca jednotka slúži k automatickému riadeniu pomocou PLC, ale i k manuálnemu riadeniu pomocou ovládacích prvkov. Do úvahy sme zobrali i prípadné poruchy. Výťah má ovládanie z jednotlivých poschodí i z kabíny. Na lokalizáciu kabíny výťahu sme použili 3 indukčné snímače a kabínu vybavili kovovými plieškami, na ktoré snímače reagujú. Výstupný signál z jednotlivých snímačov presne udáva polohu kabíny. Srdcom modelu je logika, ktorá prepája vstupy a výstupy PLC a zabezpečuje chod výťahu. Tá je tvorená logickými funkciami v programovom prostredí. Výstupom PLC je napätie privedené na elektrický motorček, ktorý prostredníctvom kladkového mechanizmu zabezpečuje pohyb kabíny medzi jednotlivými poschodiami. Ďakujeme vám za podporu.